Ahojte, aj tento školský rok vám opäť prinášame našu školskú televíziu. Tešiť sa môžete na novinky zo školy, zaujímavosti a rôzne pikošky. Dúfame, že sa vám naša školská televízia bude páčiť a že nám zachováte svoju priazeň. Každoročne sa na našej škole koná zbierka Biela pastelka. Aj ten... And you fail! Každoročne sa na našej škole koná zbierka Biela pastelka. Je to pomoc pre nevidiacich a slabozrakých. Aj tento rok sa zapojili nielen my žiaci, ale aj zamestnanci školy. A takto to vyzeralo u nás na Európskom dni jazykov. Do dvoma alebo viacerými jazykmi. Do materskej školy, kde sme stretli jablčkovú pani, ktorá čítala deťom krásne rozprávky. Posledné kvety chlapci púšťajú šarkami. Záhrada kvitne. Posledné kvety chlapci púšťajú šarkami. Ahojte deti. Ahoj. Tak som pri vás opäť po roku prišla. Môžem si k vám sadnúť? Áno! A ja som tento rok doniesla nielen jablčka, ale aha, takúto rozprávkovú knižku tu nechal Bocian Florian tamto v hniezde. A aby knižka nezmokla, ja som ju zobrala a začala som listovať. A našla som v nej krásnu rozprávočku o jablčku. Chcete ju počuť? Áno! Pohodlne si sadnite. Oprite sa. Ale oprite sa. Si sadnite. A počúvajte. Tak ideme. Ale my sa nebudeme hádať. My už sa budeme kamaráti. My už tam stále rozdelíme. S jablčkom, s jahodou, s hruškou, s hračkami, s kamarátmi, s čokoládou, s cukríkom. Páčila sa vám rozprávka? A z tejto knižky každý večer si Bocian Florian prečítal jeden príbeh. Tak my pred spaním si budeme tiež z tejto knižky čítať rozprávočku. Súhlasíte? Áno! Ako by sme chodili do školy bez školských tašiek? No predsa takto, ako to vyzeralo dnešný deň. So she said, what's the problem, baby? What's the problem? I don't know.
si naši najmenší žiaci poslali do školy svojich starkých, aby im ukázali, ako vedia čítať a písať. Potom si aj zaspievame, a keď všetko pozbierame, aj zaspievame. Oh! Čo sa to stalo? Počkajte, chvíľočku, ešte nie. Nie, Beno, tam už nejdeš. Také prčeky, aby si si mohli doma čaj zaliať.